teraz, aby sme upreli zrak k monumentu, ktorý je ešte stále zahalený, ktorý tu už raz sa otváral. Už sme tu raz boli pred 5 rokmi a Stred sveta a vesmíru označoval geodetický znak, kamenný, ale príroda, ako tento nános hliny, ktorý sa tu navršil, nám ukázala, že skromnosť není tá cesta pravá, ktorá patrí monumentu. Takže sme tu zas a jak Fénix z popola tu postáva nový monument stredu sveta a vesmíru a poprosím teraz Miroslava, aby predniesol krátku, ale nádhernú báseň. Poprosím pána brata, aby vypustil slávnostné Holubov mieru a poprosím predsedu a našich členkov multiorganizácie KRIAK, aby odhalili nový monument stredu sveta a vesmíru. V priesečníku súradníc stredu, vesmíru a sveta briliant vznikol. Pán predseda, prosím, odhalte pamätník pamätníkov. Predseda odhaľuje. Samozrejme, tak aj ako celá stavba monumentu, tak aj odhalovanie je ťažká práca a je to tu. Ďakujeme pekne a strašne srdečne vítam skupinu Para, ktorá nás prišla pozdraviť s ich veľkým hitom, kde sa spieva, že Stred sveta je urban.